svojimi deťmi a vnúkmi sa nemôže stretávať, napriek tomu nesmúti. Olga Feldeková je totiž moderná babka. Olgu si teraz aktuálne môžete pozrieť každý týždeň v relácii 7, kde spoločne s Eňou Vacvalovou či majstrom Lasicom glosujú spoločenské či politické témy. Olinka je rada, že aj vďaka pandémii môže tak povediac chodiť do práce. Je mi ľúto, že tu nie je publikum, ale sú tu moji kamaráti a s tým je dobre vždy. So svojím manželom Ľubomírom Feldekom je Olina v manželstve už takmer neuveriteľných 60 rokov. Spolu majú 5 detí a ešte zaujímavejší počet vnukov. 10. Smutné na celej situácii je to, že Olinka sa so svojimi milovanými vnukmi nemôže stretnúť. Poprvé, pretože ich mám rozvezené po svete, tak ťažko sa stretávam a tí, čo sú tu, tak s tými sa nestretávam už preto, že som v rizikovej skupine, aj môj muž je v rizikovej skupine a deti to rešpektujú. A tak sa Olina aj s manželom rozhodli striktne všetky pokyny dodržiavať. Céry nám nosia jedlo pred dvere, nepúšťajú svoje deti k nám. Dodržiavame všetko tak, jak sa má. Tým, že má sympatická Olga vnúčatá kade tade po svete, je zvyknutá, že ich tak často nevidí a výdobytky modernej doby používali už dávno pred pandémiou. Telefonujeme si, skypujeme. A kde všade má vnúčikov? V Čechách, v Maďarsku, v Čechách mám mexických, v Maďarsku mám takého, čo sa v Berlíne narodil, ale žije v Maďarsku. Samozrejme, pani Olga sa so všetkými vnúčatami rozpráva po slovensky. So všetkými sa zhováram po slovensky, rozumejú, ale len keď rozprávajú, tak často komolia. Erika Barkolová.